Vítajte v mojom pravidelnom vlogu, ktorý sa bude volať Ústrica Filipa. Dneska by som sa chcel vyjadriť k téme, jaké sú dnešné deti a jaké sme my boli deti niekedy. PlayStation, čo sú teraz. Ja keď som chcel hrať PlayStation, sa mi rozsal okuláre. Keď som ja chcel hrať PlayStation, tak som sa 3 týdne snažil dovolať do Maxíry. Keď si mal kolečkový telefón, si mohol ísť do piče. A keď si sa konečne dovolal, tak si mal 4 a 6 a mriežku, z ktorú sa skákalo. A keď si neskočil, tak jebal kreš dojem, mohol si volať znova 3 týdne. Keď sme chodili do školky deti, tak sme všetci mali jednaké oblečenie, všetci. Mali sme takéto malé tenisečky, všetci sme mali traky a jednej farby. Všetci jednej farby. Dneska, keď idú deti, tak sú komplet oblečení, jak Kanye West na prvom koncerte. Všetci majú účesy fejdiďové. My keď sme boli decka, tak sme boli reperi. Originál, ja som mal Pele súpravu, bledomodrú jak šmolko. Plišovú súpravu som mal, takto som mal šiltovku, šatku, LA, Bronx. No všetci, keby tu boli tí gengy, keby som bol v Amerike, tak ma všetci dostrieľajú. Bardzo som sa zajebal, ne? Ideš s deckem, jebne sa do písku, jebne sa do kaluže, jebne sa do vody, vytáhneš ho, opračíš ho, ide ďalej. A dneska tí deti, originál to je normálny podnikateľ, alebo nejaký Jean-Franco Ferre, aj to zmenšené. To máme obleky nosať deti malé. V Váparku došla mamička se svojím synem. Malý čavo bol v obleku. Dobre, že si nedal kokot presol, že si nevyložil notebook, ty kokot, a nezačal písať. A on nevedel ani vyprávať. A ja jak decko s dzirou na chrbte, ty kokot, s krompačem vyvačku. Aj retázku mal normálne. Aj tie manžetky, také mini manžetky mal. Mazličky. Svíne také malé, že je to vyšľachtené ze 4 druhov svín. Ja som mal originál svín, originál veľkú svínu, 160 kg, volal sa to Adamko. Potom mi ho raz odjebali, Adamka. Nové zabíjačku sme robili, no, ten plakal, si pamätám. Potom som jedol klobásky, som zvedal Adamka. Jak sú dneska deti na tom, nechodzá, majú hoverboardy, to som to povedal? Longboard? Ne longboard, tí kolečkové. My sme nemali ani skateboard, my sme mali fejkové skateboardy. Keď sa parketovalo, tak máme ostali parkety a z toho si urobil skateboard. To boli zdvorilý skateboard, ja dlho by sa na tému držať. A dneska majú deti, že nervy puška. To je taká obrovská pištol a strieľa to také peň. Ja som mal aj dzedovú vzduchovku a barskému som opäť išiel vystreliť. Ja som zebral záhrad diabolek a išiel som sa hrať do záhrady. Barskedy som sa prepchal som sa s vidlami. Ja používam na internete 3 stránky. Facebook, YouTube a Zafo. A dneska počúvajú deti Jaroša. Míra Jaroša. No, ja keď som bol malý, tak som počúval Sezus, Desmod a Smetanovu. Víš čo to bolo tá pesnička, ne? Kvak, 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 čo sa to tanceli jak priebané. A dneska decko si rapuje v prvej 3D. Čo mi utekajú slabiky? Čo som nepil. Keď mamka brala na výlet, že ideme nekam na výlet, tak sme išli na Červený kameň alebo do Vincového lesa. Keď sa pýtajú tých decek, tí učiteľi, ja mám kamošku učiteľku, keď sa pýtajú na začiatku školského roku, že jak bolo cez prázdniny, vždycky to bolo, že napíšeš sloh, že čo si robil cez leto. A my sme tam písali, ja neviem, že z babku sem trhal zemáky, alebo okopával kapustu a dneska boli deti na Seychelloch, na Bora Bora, také sú dneska deti. My ako teenageri, vtedy bola najväčšia novinka, že si začal fajčiť. Už každý to fajčil, bol frajer, mne toho stalo, a už som není frajer, už som tuberák, keď sme mali 14 alebo 15, a vtedy sme pili, preto, aby sme pili. Tam nemalo to žiadne vedľajšiu, že ideme sa zabaviť. Ne, my sme pili, aby sme pili a fajčili sme, preto, aby sme fajčili. Zešili, keď sme vyfajčili na jedenkrát 40 kg kecky. A to ne preto, že by sme chceli toľko fajčiť, to lebo sme ich bolo nám ľúto ich zahodziť, lebo stali 45 korún a domu sme cigarety brať nemohli, lebo už to si mamka prehľadovala vačky, či fajčíš. Dneska dojde do domu decko ze školskej party a má pri sebe 3 LSDčka, 2 gramy koksu, to je půl kila trávy. Čiže ja keď som došiel 15 niekde do Harmonie, tak som sa pál, aby ma nevyzal biletár, že by som sa prešmikel, aby ma pustil. Dneska dojde za mnou 14-ročný kokotko a pošle ma do piče, ale ty mu nemôžeš nič spraviť. Ja keď som niečo povedal zlé, keď sa niekomu niečo nepečal, tak som dostal takú nápiču, biletári, taká kopačku na prsa by mi dal, že by som normálne urobil v Harmonii okno. Čo tam ani okna nejsú. Nejaký dátum dám, urobíme zhromaždenie a zakažeme deti.